Novéna k svätej Anne, 8. deň. Zamyslenie. Popri mene Mária je aj meno Anna obľúbené po celom svete. Je symbolom materských cností. Toto meno je tak úzko späté s Máriou a Ježišom, že v nás vzbudzuje náklonnosť. Po Máriinej matke je pomenovaných tisíce dievčatiek. Boli časy, keď najvyššou poctou, ktorú bolo možné dievčatku udeliť, bolo pomenovať ju Mária Anna, čo v dvojitom mene spájalo cnosť a príhovor dvoch najmocnejších žien sveta. Podnes toto meno zostáva symbolom sily a moci. Vzývame svätú Annu, pretože vieme, že Spasiteľ vypočuje modlitby svojej oddanej starej mamy. V jej mene prosíme o láskavosť a požehnanie s istotou, že Boh, ktorý si vybral jej dcéru za svoju matku, bude štedrý k tej, ktorá ju pripravovala k jej významnému povolaniu. Šťastné sú ženy, ktoré dostali meno Anna. Požehnané sú milióny ľudí na celom svete, ktorí sa modlia k svätej Anne vediac, že jej meno je Bohu drahé a že modlitba k nej je modlitbou, ktorú Ježiš ochotne vypočuje. Svätá Anna, ktorej meno si uctievame, oroduj za nás. Modlime sa. Bože, ktorý si obdaroval svätú Annu milosťou stať sa matkou tej, ktorá priviedla na svet tvojho syna. Vypočuj naše prosby, o ktoré ťa prosíme na príhovor svätej matky Anny. Amen. Túto modlitbu nájdete v knihe Skrytý život svätej Anny.